prvá spomienka bola operná spevačka a mali sme takú halu veľkú, takú ako galériu, hej, že hore sme boli my a dole bola babka s detkom a a vtedy išla v reklame reklama na jednu minerálnu vodu. Matony. Už nevieme, nemôžeme rovne. Môžeme, je to partner. Matony fakt? No. Ale že to bola taká žena. Matony. Áno. Teda značka, ale bola tam Aria Kráľovnej noci a ja som si uspievala originál, ja neviem, či pol roka, či Tak zaspievaj trošku. No. Teraz akurát mám trošku zapálené hrdlo. Nevadí, skús. Nie. Pohoď. Možno trošku. No, je to tam. No skús. Dobre, počúvajte, zahmkám to už a dáte mi pokoj, hej? No a takto ja som stála na tej galérii. Takto som vyzerala a už iba z dole stála babka, alebo však už buď ticho.